čauko, že tu je Lukáš. Dneska si ukážeme, že ako animovať cez program Mine Editor. Takže je to veľmi jednoduché. Vlastne, otvojte si, spojíme to všetko od začiatku. Otvojte si Mine Editor. Počkajte, kým sa vám to spustí. Kliknete na to a idete. Takže, pokiaľ chcete zanimovať Stevieho, tu dáte add character. Potom si ukážeme aj ostatné, pokiaľ nám vyjde čas. Takže máme tu Stevieho. Pekný chlapec. Môžeme si ho aj zmeniť napríklad na Spidera. A my si dáme Human. Aby sme ho mohli zanimovať, potrebujeme body. Takže tu máte dole charakter. A tuto timeline. Tuto otvoríte ten bod, dáte sem. A potom tento dáte zaň. Tento dáte zaň, na tento bod napríklad zanimujete. Necháte si zapnutý Position. Position rotain a pokiaľ chcete zmeniť veľkosť, tak aj scale. Teraz kde to bolo? No, dobre. Takže posúvať sa dá veľmi jednoducho. Tak, tuto. Tuto máte veci. A toto je klobúk. A že on nemá žiadny klobúk, škoda. Ak môžete znovu posúvať. A môžete znova aj toto si môžete vypať. Nechápem, na čo to som dali. Tuto môžete s ňou takto robiť. X je a toto je na otáčanie. Potom ešte tu máte left. A my si teraz zanimujeme jeho ruky a nohy, takže tak, druhá noha, tak, a kde to je ruka? Druhá noha, čo mi už fakt šíbe? Tak, no proste, musíte si to proste prečítať, že tuto už si môžete ovládať. Jedna ruka, tak, druhá ruka, tak. A teraz tu máte spustiť tempo, rýchlosť a kamera. Takže my si spustíme našu animáciu. Vidíte? Funguje to. Takže konec.